Lasery zaberajú na bolestivé stavy pri poranení svalov, na bolesti kĺbov, pri natiahnutí šliach, na liečbu bolesti a zápalu. Ďalej je to hojenie otvorených a nehojacich sa rán, zlepšovanie okysličenia krvi a jej tokových vlastností. Pri použití laserov sa energizujú tkanivá, detoxikujú ožarované bunky a tkanivá, zlepšuje sa prietok krvi tkanivami, potláča sa zápal, zmenšuje opuch, redukuje sa oxidačný stres a potláčajú sa nepriaznivé procesy a podporujú sa liečebné procesy organizmu. Preto sú lasery nápomocné pri prevencii a liečbe celého radu najrozšírenejších ochorení človeka. Ďakujem za pozornosť.